Máme opäť pondelok a v pondelok zakreslujeme do mapy, kade divadelníci išli. Tentokrát opustili letný rangerský tábor a išli do mestečka v zátoke, kde mali odohrať ďalšie predstavenie. Teraz si opäť na mape zakreslíme, kade naši divadelníci išli. A ako som hovorila, divadelníci opustili táborište a išli sem do tohto mesta. Prišli do mesta a v tomto meste sa konal tak ako v iných mestách alebo na hradoch výročný jarmok. Na tomto jarmoku mali mať predstavenie, ale počas cesty na jarmok sa divadelníci rozprávali a hovorili si príhodu, ktorú im prednedávnom povedal Vincko, keď sa s nimi stretol. Totižto v tomto mestečku Vincko tam zažil jedno veľké dobrodružstvo, oslobodzoval náčelníka a jeho priateľku, ktorí chytili zlí únoscovia, avšak počas vyslobodzovacej akcie ich chytila veľká búrka a tu vidíme obrázok, ako naši kamaráti z dobrodružnej jazdy idú do akcie, plavia sa k zámočku pri zátoke a teraz si tento obrázok nalepíme si ho sem. A ďalší, predposledný obrázok máme nalepený a keď divadelníci prišli do mestečka na jarmoku, odohrali svoju hru a potom sa vybrali do prérií divokého západu. Čo tam zažili, tak to už si povieme opäť na budúce.